Dobrý deň, zdravím vás. Dneska si povieme o tom, ako mazať bežiaci pás, bežecký pás. Podľa návodu by sa to malo mazať, táto spodná časť, po 30 hodinách alebo 1 krát do mesiaca, ale podľa toho návodu som to nevedel vydedukovať, že ako sa to robí, lebo je tam napísané, že podvihnete pravú stranu, ľavú stranu, krytku, takže nevedel som, že či mám odmontovať tento dekel, alebo ako tam ten olej dostať. No ale potom som na to prišiel, že jediný možný spôsob je podvihnúť tento pás tu z kraja a pod to nastriekať olej a z jednej strany nastriekať olej silikónový a takisto z druhej strany a pustiť ten pás na nejaký čas, čo viem, na 3 minúty, aby sa to rovnomerne rozotrelo. Tak to skúsime. Mazanie toho pásu je dôležité z hľadiska zníženia trenia. Nastriekali sme tam olej a teraz pustíme ten pás na prázdno, aby sa to dokonale rozotrelo.